Žilinčanom je dostupných už len 11 mobilných odberných miest na antigenové testovanie. Prevádzkujú ich súkromné spoločnosti, Žilinská nemocnica a dve miesta zriadilo mesto v spolupráci so Žilinským slovenským Červeným krížom. Odberné miesta sú otvorené počas celého pracovného týždňa, 9 miest je k dispozícii aj v sobotu a 5 miest aj v nedeľu. Na väčšinu miest je potrebná elektronická registrácia vopred. Odberné miesta mesta Žilina sú na Hornom vale 24, na Holého ulici 66 a jeden tím vo fakultnej nemocnici s poliklinikou v Žiline a tie testujú aj bez objednávania. Denne aktualizovaný zoznam permanentných odberných miest s časom fungovania a kontaktnými údajmi je k dispozícii na internetovej stránke Ministerstva zdravotníctva. Sprísnené opatrenia, ktoré boli prijaté pre okresy Žilina a Bytča od stredy 17. marca 2021, sa počnúc 16. aprílom rušia. Informuje o tom vyhláška zverejnená vo vestníku Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Opäť je tak možný predaj jedla a nápojov cez výdajné okienka, sú umožnené športové a kultúrne podujatie s negatívnym testom a v priestoroch obchodných centier a predajní sa zväčšuje kapacita nakupujúcich osôb. Vyhláška nadobúda účinnosť dňom vyhlásenia.